teleskop, to je ten prístroj, ktorý vidíte na obrazovke, ktorý už niekoľko rokov pátra po planétach pri iných hviezdach. Objavili ich už viac ako 1000. Tá najnovšia dostala pracovné označenie Kepler 452b. Nachádza sa v súhvezdí Labute v oblasti, ktorú o chvíľočku uvidíte na obrazovke. O chvíľočku sa to tam objaví. Ale prečo sa o nej hovorí ako o dvojičke Zeme? Je podobná tej našej? Áno, lebo sa najviac, že podobná. Najviac zo všetkých doteraz objavených planét sa podobá našej Zemi. Má len o 60% väčší priemer. Okolo svojej hviezdy obehne raz za 385 dní, čo je naozaj veľmi tesne. Znamená to, že jeden rok tam trvá skoro tak dlho ako ten náš. A čo je najzaujímavejšie, obieha okolo hviezdy veľmi podobnej nášmu Slnku. Tu je to porovnanie teraz na obrazovke. Má rovnakú teplotu, to Slnko je len o 10% väčšie a o 20% žiarivejšie a tá planéta, čo je najdôležitejšie, poletuje v takej akurátnej vzdialenosti, tzv. Obyvateľnej zóne, takže na nej zrejme môže existovať tekutá voda a tým pádom by tam teoreticky mohli byť podmienky vhodné pre život. Teoreticky, alebo vieme povedať, že sú a že možno tam nejaký život aj existuje? Takto zo Zeme je to ťažko povedať, čo sa dá z doterajších pozorovaní vyčítať, to nám povedal doktor Teodor Pribula z Astronomického ústavu SAV v Tatranskej Lomnici. Je možné z pozemských pozorovaní len zistiť, či tam nejaká atmosféra je a veľmi zhruba by sa dalo možno povedať, čo by v tej atmosfére mohlo byť, ale zistiť napríklad, či sú na povrchu pohoria, alebo či sa tam nachádza život, to 100% zistiť nie je možné. A kedy to budeme vedieť 100%? Danka, obávam sa, že my dvaja sa toho nedožijeme, možno tvoje pravnúčatá. Tá planéta je totiž od nás tak ďaleko, že keby sme teraz vyrazili smerom k nej rýchlosťou svetla, doleteli by sme tam za 1400 rokov. Tak to je riadna dialeka. Tak dúfam, že vymyslia nejakú skratku alebo super rýchlu raketu. Ale poďme teraz ďalej. Záhada